Tak milí bratia, sestry, milí priatelia, teším sa, že Boh nám dáva tento deň, že sme sa tu mohli zísť. Všetkých vás tu srdečne vítam a prajem vám, aby ste prežili Božie požehnanie a Božiu prítomnosť i tento večer. Ja vám môžem len prijať Božie požehnanie, ale dneska môžete aj naozaj zakúsiť Božie požehnanie, a to je ten, ktorý to prianie môže učiniť realitou, a to je Boh Ježiš Kristus. To je dôvod, prečo sme tu, to je dôvod, prečo sme sa sem zišli, a to je dôvod, prečo som i v decembri v mene nášho zboru oslovil i brata kazateľa Alojza Boháčka z Aše, či by neprišiel k nám a neposlúžil nám Božím slovom. Takže všetkých vás srdečne vítam. Vítam vás, ktorí ste prišli zblízka, a vítam aj vás, ktorí ste prišli zďaleka. A tak rozmýšľam, že asi naozaj zďaleka až z Aše prišiel brat kazateľ Alojz so svojou manželkou Kvetkou a sme radi, že tu môžu byť medzi nami. Je tu ešte niekto, kto prišiel ďalej než z Aše? Ďalej dnes Aše možno nikto neprišiel. Ale viete, čo je ešte úžasné, že Pán Boh použije i toto zhromaždenie a že mnohí možno budú pozerať záber v archíve, ktoré vysielame vždycky i na našej web stránke www.baptist.sk. A bratia, sestry, Pán Boh je úžasný a jeho slovo sa nesie i touto novou metódou, či je to Severná Amerika, alebo Južná Amerika, alebo Európa, všade. Všade. A tak Pán Boh toto môže použiť na jeho oslavu a my sme sa modlili za to, aby toto Pán Boh naozaj použil na Božiu oslavu. Nechcem ja dlho rozprávať, ani nebudem dlho rozprávať, lebo viem, že ste neprišli tu kvôli mne, ale prišli ste naživo už aj vidieť brata Boháčka a ako vidíte, naozaj on žije. Pán Boh ho používa, Pán Boh ho vedie, je to človek ako my a tak sme vďační, že naozaj Boh túto príležitosť dal, že je tu medzi nami. Ja sa dávam do Božích rúk, brata Boháčka, všetkých vás, aby ten Duch Boží naozaj slobodne pracoval a pôsobil medzi nami. Verím v Boha Otca, v Boha Syna a v Boha Ducha Svätého. Som jeho dieťa skrze Pána Ježiša Krista. A to je to úžasné. A preto viem, milí bratia, sestry, milí priateľ, že ak si tu dnes, tak naozaj moje prianie, aby si bol požehnaný, môže byť realita v tvojom živote. Z milosti Božej naše zhromaždenie začneme piesňou 129. Touto piesňou budeme oslavovať Boha a táto pieseň má názov Tak vzácne slávne spasenie. Ak môžete, ak chcete vzdať Bohu chválu a česť, tak to môžeme urobiť i počas tejto piesne. Môžete zostať sedieť. Thank you.
Prosím vás, postaneme a vyprosíme si Božie požehnanie. Nebeský Oče, my sme postali pred Tebou ako Pánom a Kráľom, jediným Bohom. Drahý Nebeský Oče, každý jeden sme pred Tebou otvorení, nič nemôže byť zakryté. A každý jeden, Hospodine, my voláme k Tebe a vyznávame. Pane, my ťa potrebujeme a potrebujeme ťa i dnes večer. Potrebujeme Tvoju prítomnosť, drahý Nebeský Oče, aby tí, ktorí ešte nikdy nezacítili a nepočuli hlas Ducha Svätého, aby prežili toto pozvanie. Drahý Nebeský Oče, Ty vieš, čo každý jeden z nás potrebuje. Je január, Nebeský Oče, a pred nami je celý rok. A tak ako je dobre, že tu stojíme pred Tebou a vyprosujeme Tvoje požehnanie pre nás. Buď teraz k tejto chvíli v Tvojom svetom duchu medzi nami a prechádzaj sa pomedzi nás, Oče, pretože Ty si. Ďakujeme Ti za Pána Ježiša Krista a ďakujeme Ti za tento čas. Amen. Posaďte sa. Milí bratia a sestry, milí priatelia, teraz by sme pristúpili k chválam. Máme asi tak tri piesne, počas ktorých by sme chceli i chválou, i piesňami vzdať chválu nášmu Pánovi. Prosím brata Dráška, aby prišiel dopredu. A hneď po chválach, bratia a sestry, potom by som uviedol ešte raz brata Boháčka. A tešíme sa na to, čo Pán Boh dal na jeho srdce a čo Boh k nám chce hovoriť skrze neho. To je moja túžba. Tak môžete s nami spievať. Budeme radi, keď sa zapojíte a budeme spolu na slávu Božiu spievať. Prajem vám všetkým, dobrý večer. Ráno som sa zobudil a nerozprával som. A včera večer mi povedala také zvláštne slova moja manželka. Ak veríš, máš. Ak neveríš, nemáš. A ja som celú noc nad tým rozmýšľal a až ráno som konečne sa z toho nejak vyplietol a vyšlo mi. Ak veríš, budeš spievať. Ak neveríš, nebudeš spievať. A tak som bratovi kazateľovi rýchlo volal, vieš čo? No neviem, radšej sa pripravte aj vy, lebo... A hanba, posmech. Viera ostala niekde veľmi ďaleko. Ale Boh pracoval ďalej a v modlitbe mi hovorí, ale toto nie je o tebe. To vôbec nie je o tvojej chvále. Ty predsa aj nespievaš tým ľuďom. Ty spievaš mne. To nie je o internete a o tých, čo ťa budú pozerať. Ty spievaš mne. A aj teraz mám zimomriavky na tele. A som si uvedomil, áno, toto je o Bohu. A Boh povedal, kde sa dvaja alebo traja zídu v mojom mene, tam som uprostred nich. Poďme si to povedať všetci. Tam, kde sa dvaja alebo traja stretnú v mojom mene, tam som uprostred nich. Ja vás poprosím, opakujte si to. Opakujte si to, až dokým neuveríte, že tu je Boh. Ten, ktorý stvoril celý svet. Ten, ktorý dal dráhu elektrónom, neutrónom, tým najmenším čiastočkám, ten, na ktorého slovo všetko sa hýbe a všetko je v pohybe. Tak úžasný Boh, ktorý prišiel na tento svet a išiel na kríž kvôli mne. A poviem vám to úprimne.
keď mne dal milosť, tak dá každému jednému z vás. Tak som bol na tom. Utekal som pred ním, ako sa len dalo. Aj tak ma zastavil. A som vďačný Bohu, že ma zastavil. On ma hľadal. On ma našiel. Všetko je on. Čas chváliť Pána. On teraz mu srdce svoje daj. Tak on taký, aký si chváľ. On dnes je čas pred ním úcte. Čas chváliť Pána. Poď, teraz mu srdce svoje daj. Tak poď, taký, aký si chváľ. Poď, dnes je čas pred ním úcte stáť. Tak pred tebou sa každý skloní, odmenu si odnesie ten, ktorý si teba sám zvolí. Ten deň každý vyzná, že len ty si Pán, pred tebou sa každý skloní. Čas chváliť Pána. Poď, teraz mu srdce svoje daj. Tak poď, taký, aký si chváľ. Čas pred ním úcte stáť, tak poď. Nezabudli ste na to, čo som vám povedal? Ježiš je práve tu. Ježiš je práve tu. Ježiš je práve tu. So svojou veľkou mocou thank you.
sa na teba usmieva. So svojou veľkou mocou on ťa uzdraví. So svojou veľkou mocou on ťa zachrání. So svojou veľkou mocou on ťa vyslobodí. Ježiš je práve tu. Ježiš je práve tu. Ježiš je práve tu. Ježiš je práve tu. Haleluja, Pane Ježišu. Ti ďakujem, že sa nás dotýkáš práve v tejto chvíli. Ďakujem za tvoje pohľadenie, ktoré je tak úžasné, tak nádherné, tak krásne. Oh. Stíš sa, lebo svätý Boha Pán, on je tu prítomný. Oh, sorry.